prvej línii. Príjemný dobrý večer, vážení poslucháči. Tak ako som vám pred malou chvíľočkou slúbil v relácii Ariadne na niť, po krátkej hudobnej prestávke pokračujeme ďalej. Tí, ak budete teda túto reláciu počúvať z archívu, tak nebudete celkom vedieť, o čo ide, ale my sme skrátka pred malou chvíľočkou jednu reláciu skončili a pokračujeme ďalej. A dnes je to celé také rekordné aj v počte relácií a uvidíte asi aj v iných veciach. Mimochodom aj v tom, že dnes ten rekord v tom asi najkratšom úvode, aký bude mať, lebo žiaden nie je. V každom prípade vítam v mimoriadnej relácii v prvej línii pána doktora Petra Marmana, univerzitného psychológa, ktorý je tu s nami. Príjemný dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. A dnes v tak mimoriadne až dalo by sa povedať jemne neplánovanej relácii v prvej línii, ktorá bude napríklad rekordne krátka tentokrát. Vyzerá to tak, že asi pol alebo 3/4 hodinová, lebo vy ste prišli s témou, že musíme rozriešiť otázku migrantov, lebo ja som to tak vycítil z telefonátu, že nachádzame sa v takom akomsi zlomovom období? Vážnom období? Mám taký pocit, že to tak je tak tesne pred zlomom. Buď sa niečo udeje v tom Nemecku, alebo udre tuhá zima. Ale ten počet tých indicií, že prituhuje, začína pribúdať geometrickým radom, takže mimoriadna relácia asi nie je správne slovo, povedzme, je len mimo poradia. Ja zase burcujem zbytočné emócie. Áno. Povedal som si, že tým, že to zaradíme do prvej línie, eliminujem z relácie o slobode vaše siahodlhé úvody. Čiže predpokladám, že by ste sa ma aj tak niečo spýtal, tak urobíme takúto krátku reláciu. Rekordne krátku. Ale mám niečo, čo som sa vás chcel spýtať mimo témy. A to je taká krátka vec. Môžem sa tak dajme. Mimo témy. To vyšlo 29. To bolo teda včera. Ja som skoro tak jemne povedané spadol zo stoličky, keď som to videl. Tak si predstavte, že úplne mimo témy dnešnej. Hej, prestížnu Sacharovovú cenu Európskeho parlamentu za slobodu myslenia získal, viete kto? Nesledoval som. Saúdsko-arabský bloger a obhajca ľudských práv, ktorý vo svojej krajine domácej je odsúdený na 10 rokov väzenia a 1000 rán bičom za údajnú urážku islamu. Teraz, na tomto by nebolo až tak veľa zvláštneho, veď to koniec koncov to je taká správa ako žiadna iná. Keby práve Saudská Arábia nemala, neviem, či už vedie, alebo onedlho bude viesť Radu pre ľudské práva OSN. Voči tomuto sa strhla obrovská vlna kritiky, že čo je toto za zvrátenosť, že Saudská Arábia, kde sa proste porušujú ľudské práva jak na bežiacom páse, tak táto Saudská Arábia má viesť Radu pre ľudské práva OSN. A teraz akoby tých zvláštností nebolo málo, tak ešte navyše nejaký bloger získa Sacharovovú cenu z tej krajiny, ktorá vedie Radu pre ľudské práva a OSN, že to ja už mám pocit, že ja som tu proste, že tu žijeme úplne zbláznenom sa dejú veci, že? Čo toto je, pán Marman? Lebo to je, počujete, tak obrovské pokrytectvo, taká zvrátenosť, aké je to pokrytectvo, a to už chcem premostiť k tejto téme, ktorú dnes budeme riešiť, aké je to pokrytectvo pri migrantoch, že keď ploty stavajú Maďari, tak sú to zlé ploty, keď idú plot stavať Rakúšania, tak to je dobrý plot. Nie je plot ako plot. Sú humanitárne ploty sú antihumanitárne ploty. Presne tak. A keď obídeme srandu, tak to vlastne poukazuje na obrovskú proste pokryteckosť. My sa tu síce tvárime nejak humanisticky, ale keď sa to zrazu týka nás, tak postavíme rovnaký plot, ale ten už je humánny, to je iný druh plotu, dobrý. My môžeme, lebo my sme Rakúšania, my sme tí západniari, tí dobrí zase raz. A toto pokrytectvo proste aj v tejto správe vidím ohľadom tej Saúdskej Arábie tak dočerta, tak buď vedie Radu pre ľudské práva, je tam všetko v poriadku, a to boli ku väčšie hlasy, ktoré kričali, že počúvajte, ale to už vám hrabe, že takáto krajina bude viesť. No a nakoniec sa ukazuje, že ale evidentne teda jednu vec urobíme a druhú vec tam oceníme chlapíka Sacharovovou cenou, lebo proste bloger si dovolil niečo povedať, len tak trošku vystrčil hlavu a 1000 rán bičom a 10 rokov väzenia. Tak toto čo je, pán doktor? To je Kocúrkovo. No, my sme si to hovorili, že jednoducho
ako sa tá politika Ruska obrátila, začali tlaky. Formujú sa tie geopolitické celky, východ proti západu a jednoducho pri tom pnutí sa ukáže, že na tom našom západe to rozhodne nie je všetko v poriadku a z toho potom videl vlastne takéto dvojité metre. No. Vlastne pokrytectvo najhrubšieho zrna. Veľa sa im sype tých dvojitých sype sa ich, ako sa rozširuje ten počet tých stretov, tak zrazu sa to ukazuje v plnej nahote. A konkrétne s tými utečencami to pripomína tú rozprávku Cisárove nové šaty. To už je len otázka času, kedy niekto povie, že cisár je nahý, v tomto konkrétnom prípade cisárovna, tak uvidíme, ako dlho to potrvá. Ale v každom prípade Angela Merkelová už bola teda v Turecku, kde teda je pod domácim tlakom už enormným. Ja som si robil nejaké také prepočty, aby som to priblížil vlastne posluchačom, v zápätí sa k tomu dostanem. Čiže pod veľkým tlakom ona. Tá situácia v Nemecku je vážna a zaujímavé už len na tomto fakte bolo, že Angela Merkelová vlastne sľubovala za Európsku úniu, pričom tam bola sama. Dokonca si to všimlo aj Smečko a Peter Šuc, že teda vlastne sa ukazuje, že kto tú Európsku úniu vedie, že s akým mandátom tam teda ona išla, to by ma zaujímalo. Ďalšia taká indícia je, že už sa Nemci dohadujú s Rakúšanmi. Už to nie je taký ten jednoliatý blok, ktorý všetkých naokolo poučuje o tom, že čo je humanizmus a ako sa treba humanisticky... Ako dohadujú, myslíte, že sa už hádajú? Áno. Bavorská vláda si vymieňa cez médiá odkazy s rakúskou vládou, pretože si vymieňajú utečencov. Teda lepšie povedané, Rakúšania ich expedujú. Tak. Pričom sa to nepáči. Pričom vlastne Bavori už dávnejšie skonštatovali, že už sú plní, že už jednoducho nemajú kam. Juncker zvolal zasadnutie štátov na balkánskej trase, ktoré bolo teraz nedávno, čiže to už bolo treba urgentne riešiť. Prijal sa N-bodový plán. Vo vnútri v Nemecku sa CSU dohaduje s CDU a už sa hovorí o vnútropolitickej kríze najväčšej od roku 1976, konkrétne vo vzťahu týchto dvoch strán. Štáty na trase sa dohadujú už dávnejšie na tej balkánskej, Slovensko s Chorvátskom, Chorváti už dávnejšie s Maďarmi a so Srbmi. Dokonca bola prisľúbená už pomoc aj Grékom, čo je vlastne už taký signál, že už aj Grékom treba dávať peniaze, už sú nie len za zlých. Začína sa otvorene rozprávať o humanitárnych plotoch. Bavori i Švédi sa otvorene sťažujú, že už majú plno a sú na konci vlastne so silami. Čo je horšie, v Angele Merkelovej klesajú už percentá viditeľne v prieskumoch. Zjavne sa čakalo na voľby v Poľsku a tie potvrdili trend. To znamená nacionalizmus. Keď to takto pôjde ďalej, tak vlastne výsledkom bude ultranacionalizmus. Už aj tie reči o tých ľudských právach, ako si utíchajú, všetky tie výzvy osobnosti. Výzva za ľudskosť. Dnes mi to napadlo, kam sa podiela? Nejako ticho. Ticho po piešine. Nastalo. Otvorene sa ráta s tým, teda, že keď príde zima, že to ustane, ale faktom je, že síce ako je chladnejšie, ale tie počty sa ešte zvyšujú. Čiže aktuálny tok je zhruba 10 000 denne. No a tak skúsme si to vlastne tak prerátať, že koľko to je. Tak ja som si tak ako prerátal, že keď týchto 10 000 ľudí denne, aktuálne 10 000, v lete to ešte, teda na konci leta, začiatkom jesene to bolo ešte
ešte nejakých cez 5 000. Tak keď má Nemecko 81 miliónov obyvateľov a my na Slovensku máme podľa odhadov 5,4 milióna obyvateľov, tak v praxi by to u nás, že predstavme si, že by to ku nám vlastne pritekalo, tak v praxi by to u nás znamenalo denný prírastok 670 migrantov denne, ktorí by prichádzali na Slovensko. Že ak by Slovensko, že v akej situácii je Nemecko, no predstavme si to na Slovensku, že by každý deň na Slovensko došlo 670 v tomto momente. Je to ekvivalent toho nemeckého prítoku. No tak som sa pozrel, že keby sme ich len chceli rozmiestňovať v mestách, lebo ono je trochu problém, že nemôžete ich celkom dávať do izolovaných oblastí. No takže my máme 138 miest z celkovo zhruba 2,9 milióna obyvateľov podľa Wikipédie. 138 miest pre utečencov? Nie, 138 miest máme na Slovensku. Kde môžeme umiestniť utečencov? No nie, celkovo máme 138 miest. Viacej nemáme na Slovensku. Od Bratislavy, ktorá má za 400 000 ľudí. Počkajte, 138 postelí pre utečencov máme? Nie, miest ako mesto. Je aj miest ako... Áno. Tak, rozumiem. Že do miest by sme ich dávali. Nie, že nie do dedín, ale do miest. Do miest. Do miest. Hej. No tak... keď by ste si to rozdelili do kategórie, že predstavme si len, že by sme ich dávali, že do Bratislavy, do Košic, že máme veľké mesta, tak ich tam budeme dávať niekde, vytvoríme tie priestory. Takže ono, keby mesiac tento prírastok pokračoval, že by bol konštantný, tak po mesiaci by bolo v Bratislave a v Košiciach zhruba 5% obyvateľov už migrantov. Čiže každý 20. obyvateľ by už bol migrant. Čiže ono, to je vlastne tak, že potom máte, 8 miest od 50 do 90 tisíc ľudí, čo sú Prešov, Žilina, Banská Bystrica, Nitra, Trnava, Martin, Trenčín a Poprad, čo je zhruba skoro toľko isto obyvateľov, čo majú Bratislava a Košice. Je to zhruba rovnaká kategória, takže po ďalšom mesiaci by sme zaplnili 5% zhruba aj týchto ďalších 8 miest. Potom by išlo 11 miest od 30 do 40 tisíc ľudí, veľkostne asi ako Prievidza a Liptovský Mikuláš, a tretí mesiac by sme aj v týchto mestách zaplnili 5% miest. Skrátka, dobre, po jednej sezóne, po 9 mesiacoch, teda, že takéhoto prítoku do krajiny, ku nám, my sme už mali vlastne 6% vlastne ako obyvateľstva by boli migranti. Čiže tu si treba uvedomiť, že a to je ešte tá vec, že tí migranti vlastne prídu, treba sa o nich samozrejme niekde postarať, musíte pre nich vybudovať infraštruktúru, čo najskôr ich integrovať, aj tak to nie je bez rizika. Lenže tu si treba uvedomiť, že oni majú ešte rodiny, ktoré prídu, povedzme, že nejakú časť, povedzme 1/4, čo je úplne nereálne, vlastne, že by sa 1/4 z nich podarilo dostať zase naspäť, lebo by ich požiadavka na azyl bola odmietnutá. Predstavte si, že by ste tých ľudí, povedzme, že z toho 1 milióna ľudí, čo príde teraz do Nemecka, museli vlastne ako z toho 1 milióna, vlastne povedzme, že 250 000 vyexpedovať zase naspäť do pôvodných krajín, odkiaľ vlastne prišli. Tak si zoberte, že ide opačný prítok a teraz tých ľudí nakladáte. A teraz kde ich nakladáte? Zase do vlakov, ktoré špeciálne idú a tak ďalej. Čiže toto je jeden už logistický problém, ktorému čelíte. Druhý je, že teda prídu tie rodiny, čo je vlastne 4 až 8 rodinných príslušníkov na jedného, lebo tam na Blízkom východe sú tie rodiny rozsiahlejšie. Takže už len jedna sezóna sa vlastne rozhodne, že aký máte že aký je ten
ten problém nemecký rozsiahli. Hej. A to je len 1 rok. Je jasné, že keď Nemci niečo neučinia, tak to na zimu to len trochu ako ustane, ale nie až úplne, ale budú musieť niečo urobiť, lebo to sa rozbehne zase. Takže, lebo jednoducho tam sa nikto nikoho nepýta, či idú alebo neidú, prekročia hranice. To je ilegálne prekročenie hraníc. Takže treba si to naozaj len predstaviť, že keby chodili ku nám, že aký je to rozsiahlý problém. No a je to rozsiahlý problém, že Nemci majú veľký problém. A z tých indícií, ako sa množia a deň čo deň vlastne pribúdajú, tak vidíte, že to je tak ako tesne pred kolapsom, že niečo sa musí stať. Buď naozaj tá zima ako zatvorí tie dvere a Nemci si na chvíľu vydýchnú, ale to príde druhý rad problémov. Alebo to bude pokračovať a tí Nemci jednoducho, tá vnútropolitická situácia bude veľmi zlá. To už nehovoríme o tých rizikách, ktoré s tým prichádzajú. Že predstavme si, že podľa tých štatistík 70% tých migrantov sú vlastne mladí muži. A teraz si predstavte, že tie štatistiky hovoria, teda tie odhady v Nemecku hovoria o 1 milióne teda migrantov tento rok, čo prišli. Čiže máte zhruba 700,000 mladých mužov, ktorí sú teraz v Nemecku, ktorí keď budú nespokojní, tak ja sa teda nečudujem nemeckým tajným službám, že hovoria, že to je riziko, ktoré vlastne oni prestávajú vedieť garantovať bezpečnosť v Nemecku. Vieme, teraz to poviem tak mainstreamovo, čo sa stalo so zelenými mužíkmi na Ukrajine. Hej. Že teraz, keď tí ľudia tam začnú vlastne pobehovať a teraz začnú prepadávať, ja neviem, polícia a tak ďalej, že budú fakt nespokojní, že tá situácia sa vyhrotí, tak ako? Čo urobia tí Nemci? Takže vlastne nečudujem sa Dagovi Danišovi, ktorý povedal, že humanisti spôsobili vlastne len zväčšili humanitárnu krízu. Práve tým, že sme ich sem vlastne de facto pozývali, tak oni naozaj prišli a teraz sa to začne prejavovať v plnej nahote. Je len otázka času, kedy musí niekto povedať v Nemecku, že za toto je niekto zodpovedný. No a teraz ja som chcel vlastne len povedať, akoby doanalyzovať tú, čo som v tých 2 častiach hovoril o tej nemeckej motivácii. Že, no to ma práve zaujíma, keď ste hovorili o tom, že toto je zámer. Že prečo ich vlastne ako pozývali, tak skúsme si my nejako zrekapitulovať tie dôvody, že aké by mohlo mať vlastne Nemecko tie dôvody, že by ich naozaj chcelo, že to nebolo len humanitárne gesto, lebo vieme, že v geopolitike to funguje predsa len trochu inak a už aj z tej faktografie vyplýva, že neviem, Angela Merkelová mala už v januári na stole správu tajnej služby, že čo sa chystá, že aká vlna sem vlastne príde a asi nevedela presné odhady ako v tom zmysle, že po tých pozývačkách všetkých, ale vedela, že prichádzajú migranti. Vedela, čo sa deje priebežne na gréckych ostrovoch, potom vlastne na Balkáne. A rovnako vedeli Nemci, že Turecko je preplnené a Erdogan má v ruke páku. Tým, že otvorí hranice. Tým, že vlastne ako začne expedovať ľudí, tak ako povedzme to tak, že nebude im brániť opúšťať Turecko a preplaviť sa na tie ostrovy, ktoré vidno voľným okom tie grécke pri tureckých hraniciach. Nemci veľmi dobre vedeli, že ako to je s vyzbrojovaním opozície v Sýrii a že vlastne tá vojna, ktorá tam je, že aká je tá jej pravá tvár. Vedeli, že tá sýrska opozícia sa húfne vlastne pridáva k islamskému štátu, čiže mohli si to vyhodnotiť a
tiež vedeli, že väčšina sírskeho národa je za Asada. Takže nemusíme si hovoriť, že teda oni zase sú nejakí príliš veľkí altruisti a mohli mať aj teda nejaké zištné dôvody, že prečo vlastne to urobili. My sme si v tej prvej relácii hovorili, že to môže byť aj vlastne demografická otázka. Jednoducho doplniť si 500 000 ľudí na práve tie nižšie kvalifikácie pracovných miest, ktoré sú v Nemecku vlastne neobsadené. Potom sme si hovorili teda, že nejaké ako keby ten geopolitický kontext taký širší, že ako je to vlastne s tým územím Sýrie, že čo je na tomto to dôležité, že prečo teda ten Asad je taký zlý. A že teda to je taká linka medzi vlastne potrubiami. Také územie, kade tie potrubia by mali viesť a de facto v podstate priniesť konkurenciu vlastne v surovinách na európsky trh, čím by vlastne sa znížila cena vlastne surovín, čo zase vyhovuje Nemecku. Čiže Nemci majú eminentný záujem na tom, aby vlastne sa sírsky problém vyriešil. Nie je to len o tom, teda vyriešil spôsobom, že v Sýrii nebude vládnuť niekto, kto je proruský. Čiže chcú Asada dať tiež dole. Čiže oni chcú Asada dať dole. Zosadiť. No a teraz sú nejaké akoby ďalšie dôvody, ktoré idú tam paralelne. My sme si v tej minulej relácii hovorili, že to treba vnímať tak trošku ako 8 krížovku, že vždy je tých dôvodov akoby niekoľko, niektoré sú dôležitejšie, niektoré sú menej, ale dohromady to akoby vytvára tú motiváciu, tak som chcel vlastne doplniť tú mozaiku ešte. Čiže treba si uvedomiť, že je tu problém, čo sa týka krízy, keď hovoríme o utečencoch po balkánskej trase, tak je tu problém Grécko. Už vlastne finančná kríza v Grécku alebo hospodárska kríza, dlhová kríza Grécka ukázala, že odídenie Grécka z Európskej únie bolo ofús. Že vlastne to, že Gréci dlhujú a musia vrátiť všetko bez zbytku, aj keď sa to vlastne nedá. Takže sa vlastne na nič nehladí a že tí Gréci to proste urobiť musia, ale z Európskej únie a vlastne z eurovej zóny sa im vystúpiť neumožní. Napriek tomu, že Grécku to vyslovene škodí, hlavne ako euro, ale v podstate všetkým tým južanským krajinám to je vlastne veľmi, veľmi škodlivé, lebo oni si tou infláciou vlastne de facto prirodzene riadili spotrebu a tým spôsobom, že sa zaviedlo euro, sa vlastne umožnilo im zvýšiť tú spotrebu tak, že ten kontrolný mechanizmus tej inflácie sa vlastne im znemožnil, čím oni prišli vlastne do extrémnych dlhov v spojitosti vlastne s celosvetovou finančnou krízou a z čoho samozrejme profituje hlavne Nemecko a tie severské krajiny. Takže v žiadnom prípade sa nemôže nikomu dovoliť vystúpiť z eurozóny a už vôbec nie z Európskej únie. No ale teraz, keďže tam vlastne Turci ako odvekí protivníci Grécka to mohli využiť, že začali akoby posielať Grékom alebo povedzme to tak, že nebránili utečencom
utekať vlastne, alebo preplaviť sa na tie grécke ostrovy, tak to si musíme jasne pomenovať, že to mohla byť zo strany Turecka použitá vlastne taká hybridná zbraň moderná, že pošlete teda ľudí, alebo respektíve nebudete im brániť a v situácii, v ktorej Gréci sú, je evidentné, že keď ten prítok, ktorý je vlastne tam teraz, je už evidentný, ale aj keď by to bolo vlastne niekoľko tisíc denne do toho Grécka, tak Gréci, veď to je vlastne 10 miliónový národ, ak sa nemýlim, ak si to dobre pamätám, tak to sú proste enormné množstva, s ktorými by sa Gréci museli jednoducho vysporiadať. No a keby to vlastne Nemci nechali tak, samozrejme, ale tí migranti chceli ísť do tých bohatších krajín, no práve, ale keby vlastne Nemci povedali, že teda oni akože, že nie a teraz budú tlačiť, že teda nemôžu ku ním prichádzať a že sa to začne, tak toho Čierneho Petra má samozrejme Grécko. Lebo to je prvý štát, do ktorého vlastne idú, takže to už by bolo úplne na tutovku, že v tom Grécku by to už hrozilo nie, že vystúpením Grécka, ale vlastne vyslovene, že nejakými zlými scenármi spoločenskými typu vojenský prevrat alebo občianská vojna, proste niečo katastrofálne. Hej. Čiže Nemci, ktorí vtedy práve pritlačili na Grékov, aby ich umravnili a veľmi tvrdými metodami, neobyčajne tvrdými metodami, kde mohli preukázať tiež humanizmus a nepreukázali, tak vlastne hneď v zápätí preukazujú humanizmus vlastne k utečencom. Pričom vieme, že 70% z nich sú mladí muži a mnoho z nich vôbec nie sú Sýrčania. Takže je to také trochu ako tiež pokrytecké. A jeden z tých dôvodov mohlo byť práve to, že vlastne že to už by bolo na Grécko vlastne príliš veľa. Naviac to sa zreťazí potom vlastne s tou geopolitikou na Balkáne. To znamená, že v podstate z pozície Nemecka ako by tej hlavy tej únie, a Nemecko si je veľmi jednak vedomé tej svojej úlohy. To je vidno práve na tej návšteve Angely Merkelovej v Turecku, kde to už bolo úplne odkryté. A vlastne stráži si tú Európsku úniu a je tam vlastne aktívne, tak si treba uvedomiť, že Nemci majú aj záujem vlastne nejakým spôsobom skonsolidovať Balkán a vlastne dostať ho do Európskej únie. Zvlášť po vypuknutí krízy vlastne ukrajinskej, kde sa akoby otvoril ten antagonizmus s Ruskom, tak na tom Balkáne je vlastne relatívne silný štát v strede, ktorý je ten lokálny priateľ Ruska od veky, a to sú Srby. Takže tam boli rozbehnuté a sú rozbehnuté procesy, ako tieto krajiny dostať postupne vlastne do Európskej únie. Všetky tie asociačné dohody postupne a v konečnom dôsledku aj do NATO. No takže napriek tomu, že teda Srbsko bolo humanitárne zbombardované vlastne Západom, vidno tú sílu tej korupcie konzumom, že tí Srbi nakoniec akoby majú namierené do tej Európskej únie. A tam si treba ujasniť aj vlastne tú akoby lokálnu stratégiu, že tam ide samozrejme ešte aj o Macedónsko a Čiernu Horu. Tam sa to ešte naviac okorenilo práve tým hľadaním ruských akoby prívodu plynu do Európy z juhu, kde najskôr teda bolo Bulharsko vlastne donútené, že má de facto Rusom odstrihnúť ten plynovod do Bulharska. Potom chvíľu to vyzeralo tak, že cez Turecko do Grécka a odtiaľ vlastne cez Macedónsko, Srbsko vlastne do Európy. Tak to hneď v zápäti tiež vlastne v Macedónsku boli také politické udalosti, vlastne, ktoré
hrozili destabilizáciou vlastne vlády. Momentálne vlastne prebieha Majdan v Čiernej Hore, ale západné médiá sa tomu vlastne nevenujú. Tiež sú na uliciach proste tisíce ľudí, ktorí protestujú proti vláde, ale západné médiá to vlastne neukážu, lebo o čo ide, no lebo tí ľudia protestujú proti tomu, že vláda by ako chcela vstúpiť do NATO proti vlastne vôli väčšine. To sa nehodí. Takže tá stratégia vlastne ako to sa vždy reaguje nejako akoby na tie okolnosti, ktoré prichádzajú do úvahy práve v tom pnutí tých veľkých hráčov, tak vlastne ako zaceliť ten Balkán a dostať ho pod tú svoju sféru vplyvu. No v prvej fáze Čiernu Horu vlastne dostať do NATO. To už by vzniklo také kolečko okolo toho Srbska. A že je to dôležité, to vidno napríklad na preletoch, že keď sa chceli vlastne Rusi dostať do Sýrie iným spôsobom, tak vlastne sa uzavrel ten vzdušný priestor v NATO. Čiže napríklad Bulharsko nepovolilo prelety ruským lietadlám, Gréci povolili. Hej. Aj keď to bolo jasné, že to je len formálne, lebo do toho Grécka by sa vlastne nemali ako dostať. Hej. No takže v prvej fáze treba dostať tú Čiernu Horu do NATO, na tom sa už vlastne pracuje, ale ešte stále to môže byť napríklad o rozmiestnení rakiet a o tých potrubiach, takže v druhej fáze je ľahším terčom vlastne Macedónsko, alebo obeťou 2-miliónová relatívne zaostalá krajina, ak tam niekto bol, ktorá má naviac významnú slabinu, a to je veľká albánska menšina. Takže vlastne to je ako keby ten druhý cieľ. No a v tretej fáze samozrejme Srbsko, dostať ho jednoducho najskôr do Európskej únie, potom samozrejme s tým automaticky akože po nejakom čase, alebo možno keď sa bude dať podľa toho, ako to situácia umožní, aj do NATO, a Rusi sú vlastne v Európe de facto vygumovaní. To vidno teraz odstupom času, ako vlastne to Kosovo poslúžilo. Že to bombardovanie humanitárne posunie tých Srbov späť v čase o polstoročia dozadu, lebo rozbijete infraštruktúru a oni sa potom už sami začnú doprosovať, že teda chceli by späť svoju akože civilizáciu a kultúru. No a vy im akože pomôžete a dostanete ich vlastne do tej Európskej únie a do NATO a celý systém funguje. No a teraz prečo si to hovoríme? No hovoríme si to preto, že keď by lebo totiž toto Macedónsko s tým Srbskom sú po trase balkánskej, čiže to sú hlavné priechodzie krajiny. A teraz, keď by to Nemecko vlastne tlačilo na to, že teda migrantov nie, pričom ale už tí migranti sú v Grécku, tak je jasné, že buď bude mať problém Grécko, ale časom ho bude mať problém aj Macedónsko. To bolo vidno na tom, že to Macedónsko sa snažilo aj úprimne niečo s tým urobiť, čiže boli tam vlastne potyčky policajtov na tých macedónsko-gréckych hraniciach, bol tam slzný plyn a tak ďalej. Vtedy z hodou okolností práve boli problémy s tou albánskou vlastne menšinou. Hrozila tam naozaj tá destabilizácia a potom ako si prirodzene vlastne to Macedónsko začalo tých ľudí púšťať, keď už toho bolo veľa a neúnosné, tak ich začalo púšťať a jednoducho ten problém sa presunul smerom k srbským hraniciám. Srbi už ani nejako veľmi neprotestovali a tam už vlastne prišli aj tie vyhlásenia Nemecka. Takže keď by Nemci vlastne tlačili, že teda nie, tak tieto krajiny sa začnú vlastne dohadovať a keď si začnú stavať ploty, tak najhoršie na plotoch nie je ani tak to, že či ich prejdete alebo nie. Ploty vedia byť v tomto smere účinné. Vidť príklad Španielska s jeho veľkými 6-metrovými plotmi dvojitými.
A čiže oni sú účinné, o tom potom, ale problém plotov je, že začne rozhadávať vlastne tie krajiny, ktoré susedia a to Nemecku rozhodne nevyhovuje. Nemci tiež majú záujem na to vytvoriť veľkú Európsku úniu, kde oni ťahajú nítkami. Takže toto mohol byť jeden zo sprievodných dôvodov, netvrdím, že hlavný, ale mohol to byť ako dôvod, že oni vlastne nechceli tie krajiny, aby sa rozhadávali. A spôsob, akým to teraz organizujú, vlastne ukazuje, že sú si toho vedomí, že urobia ten summit a tam sa vo vnútri dohadujú, že ako čo a organizujú ich a snažia sa ich zorganizovať. Takže toto je jedna kvopka akože možných motivácií. Zaujímavá motivácia môže byť, vlastne ja som ju v médiách moc nenašiel, ale pozrieť sa na to vlastne mediálne. Že jedna z tých motivácií nemeckých môže byť tá, že Nemci totiž majú jednu zásadnú mediálnu slabinu. Viete, ako majú Nemci mediálnu slabinu keď by vlastne prichádzali do pozície hegemóna? No nacizmus. Nacizmus. To je zásadná mediálna slabina a v podstate nie je veľký problém, keď sa pár krajín vlastne dohodne, alebo pár oligarchov vzadu sa rozhodne v kľúčových médiách, že Nemci začnú vystrkovať rôžky hegemóna príliš rýchlo alebo okato v Európe, tak a nehodí sa to, tak sa vlastne môže vytiahnuť práve táto karta a nahúckať vlastne akoby nahúckať vlastne tie iné národy na to, že ale pozrite sa, Nemci už to zase vlastne skúšajú a tak ďalej. To nie je zase také veľké mediálne umenie. A teraz tá zaujímavá otázka je, že Nemci sú si toho, musia si byť toho vedomí a vidno to na tom ich postupe, že úzkostlivo sa vyhýbajú kdekoľvek akoby prichádzať s vojskami. Ten Afganistan to vlastne bolo po dlhých akoby náťahovačkách, ale nie sú nejako aktívni vo svete. Takže oni sú si toho vedomí, že s týmto balancujú. No a ako by ste to vlastne mediálne ošetril? Treba si uvedomiť, že oni sa chcú zbaviť tej nálepky a toto môže byť akoby ďalší taký dôvod, že keď oni vlastne teraz ukážu, že čo oni sú ochotní urobiť a humánni sú a tak ďalej, tak keby niekto vlastne prišiel, tak oni môžu povedať teraz, že ale pozrite sa, s akými veľkými obeťami my tu vlastne zápasíme a urobili sme, lebo sme iní, ako sme boli a keď nám niekto chce pripomínať našu minulosť, tak už je to neaktuálne. A druhá vec je, že či tá nemecká elita sa akože docenila ten rozsah toho problému a že či medzičasom ho niekto aj akoby nenafúkol a že už to je vlastne oveľa väčší problém, než s ktorým rátali, ale musíme rátať s tým, že Nemci sa tej nálepky rozhodne zbaviť chceli a chcú. A toto im môže veľmi dobre poslúžiť z mediálneho hľadiska. My žijeme v mediálnej dobe a politika, aj geopolitika je čoraz viac o médiách a mediálnych obrazoch a imidžoch a tak ďalej. Takže potom vlastne sa dostávame k tej otázke, že späť k tej demografii, že naskytne sa príležitosť, že je tu vlastne krajina, kde viete, že koľko ľudí vlastne v exile, to je vlastne nejakých 8 miliónov, viac ako 8 miliónov Sýrčanov. Viete, že z tých Sýrčanov vlastne to je práve hlavne inteligencia, ktorá vlastne odchádza do exilu a máte vlastne akoby tú príležitosť spojiť vlastne to príjemné s užitočným. Viete to dokonca urobiť tak, že
vlastne z tých po svete de facto, lebo ja som to opakoval, teda zúrazňoval v minulej relácii v prvej línii, že Nemci nepozvali imigrantov z celého sveta, oni sa vyjadrili de facto k Sýrčanom, že oni sú pripravení Sýrčanom pomôcť a vlastne oni mohli si zrátať, že jednoducho toľko a toľko miest a je to dostatočne ďaleko, že jednoducho keď sa sem niekto dostane, tak to budú hlavne tí majetnejší a to je vlastne tá inteligencia a mohli to spojiť s tým, že keď videli, aká je tá situácia vlastne v Grécku, na Balkáne a jedno s druhým, tak si povedali, že ale môžeme vlastne ich sem pozvať. Dokonca to mali zrátané. Keď si pozvali 800,000, vedeli, že to bude vlastne viacej ľudí, ale že ich nejakým spôsobom pretriedia. No a druhá vec je, že oni ich pozývali už v čase, kedy to s Asadom pred ruským zásahom vyzeralo už vlastne tak akoby pred porážkou. Čiže mohli rátať s tým, že však ten Asad padne a my vlastne môžeme potom kedykoľvek prehlásiť, že tak ich pozveme, teda pošleme ich zase akoby domov a necháme tu len tých, ktorých naozaj chceme, ktorých si my vyberieme. Takže vlastne môže to byť chápané aj v istom zmysle dokonca ako taká ja som to náschvál nechcel hovoriť vlastne minule, ale teraz už som videl, že to povedal aj Assange vlastne človek, ktorý stojí za Wikileaks, ktorý hovoril teda, že z pohľadu Spojených štátov amerických je to vlastne to akoby tá migračná kríza je spôsob, ako vlastne uštedriť Asadovi takú akoby hybridnú zbraňovú lekciu, že tí ľudia sa vyľudnia v tom území a naviac prvá odchádza tá inteligencia, že to vlastne toho Asada definitívne vlastne potopí. Mohla tam byť niekde dohoda, že však veď vlastne všetci musia niečím prispieť a Nemecko môže prispieť tým, že teda dočasne vlastne príjme práve ľudí a to už bude naozaj rána, ktorú Asad vlastne nerozchodí. Takže ak by sme hľadali nejaké rácio za tým rozhodnutím, tak nejaké sa nájsť dá. Za akým rozhodnutím? Za tým rozhodnutím vlastne pozvať tých ľudí do Nemecka. Lebo ako som hovoril, ľahko sa povie, že tí Nemci vlastne sa zbláznili. Alebo že to je, tiež sa nedá povedať, že to je len ako vecou Angely Merkelovej, lebo tam, aj som to hovoril aj minule, niekoľko ľudí vlastne v tých kľúčových pozíciách vlastne tie vyhlásenia dalo. Čiže je možné podľa mňa nájsť aj takéto rácio za tým. A vy ste ešte predtým, teraz ste to nespomenuli, ale predtým ste ešte prišli s teóriou, že tá kríza migrantská má poslúžiť v prvom rade, zjednoduším to, k vytvoreniu Spojených štátov európskych. Tým, že ich sem pustíte, vhodne premiešate, oslabíte národné štáty, oslabíte tradície, kultúru, náboženstvo, tak vrajte a povedzte mi, že to tí politici európsky nemajú v hlavách. Stojíte si ešte aj za touto teóriou, alebo tá sa už skôr ukazuje ako nepravdepodobnejšia? Ja to práve, že toto som vysvetľoval pozíciu hlavne teda Nemecka, hej, ale tam si treba uvedomiť, že Nemecko to je len akoby to akoby pozývalo tých migrantov, ale že kto tých migrantov dal do pohybu, organizoval, vytvoril vlastne tú mediálnu vlnu a neustále akoby prispieva ďalej, tak tam zjavnú úlohu hrajú aj Spojené štáty americké. No, na tom stále trvám, že z pohľadu Spojených štátov amerických je to úplne vlastne ten top plán, že čo by oni chceli s Európou, proste jednoducho to premiešať,
urobiť čiže vlastne... tam je viacero tých presne, motivácií, hej, že... Toto som vysvetľoval tú akoby mozaiku, tú nemeckú. Že čo by mohlo stáť za tým, že aby to nebolo len to, že sa zbláznili, lebo o tom to celé nemôže zjavne byť. Ale to neznamená, že tu ešte nie sú ďalší hráči, napríklad vlastne Turecko so svojimi plánmi, ale hlavne teda Spojené štáty americké. Čiže za tým si ja stojím, len tam potom ukazujeme na iné štáty, vlastne, ktoré takúto motiváciu nám nemajú. No dobré, a teraz ale to skúsme dopovedať do konca, lebo jedna vec je, čo majú v hlavách politici. Mohli by sme tu naozaj veľa času stráviť s tým, že budeme vymýšľať scenáre, čo všetko za tým môže byť. Ale teraz, čo vidíme, vy vravíte, že taký akýsi bod zlomu, že buď alebo, ale teraz to, čo vidíme, je proste začínajú sa dvíhať samotní občania v krajinách, ktoré majú problém s utečencami. Začínajú si krajiny Európy, teda hlavne tie východné, robiť vlastnú politiku. Orbán odkázal Bruselu, že proste nezoberie žiadneho migranta a bodka. A on si proste postavil pod dovidenia. Na Slovensku Fico hovorí v podstate to isté. Čiže jedna vec je, že čo si politici vymyslia, tie elity, a druhá vec je, ako vám reagujú potom na to ľudia, a my sa stretávame okrem iného už aj s tým, že podpaľujú sa ubytovne pre utečencov. Radikalizuje sa tá situácia, konec koncov to ste spomínali, na Merkelovu je myslím 400 trestných oznámení už podaných. No to je ďalšia z indícií, no. Bavorsko proste hovorí, že my dáme ultimátum a potom si začneme už riešiť veci po svojom, čiže že toto dopovedať dokonca, že čo sa stane teraz, že čo nám hrozí, to úplný chaos teraz, alebo čo sa bude diať? No, to, čo nám jednoznačne hrozí, je, a čo ukázali napríklad voľby teda v Poľsku, ale aj vo Švajčiarsku, je postup ultranacionalizmu. Vlastne tie obranné reakcie práve toho národného prvku v Európe sa vlastne ukážu, kde tam sa ukáže, že to nie je len také, že si to jednoducho niekto povie, že to nie je tak jednoduché urobiť. No ale médiá sú neobyčajne vlastne silná zbraň hromadného ničenia. A viete, že v médiách v konečnom dôsledku vysvetlíte čokoľvek, že tak sa prehodí tá výhybka, urobí sa nejaká vlastne ústupová stratégia, chvíľku sa ako počká. Vidíte, že v Sýrii je už zrazu ako mierová konferencia. Čiže prehodí sa proste výhybka. V najhoršom, viete, že tie oligarchie vzadu môžu urobiť to, že tak nastolí sa zase dočasne mier, tie územné zisky sa nejakým spôsobom zafixujú. Sýria už vlastne nikdy nebude taká, aká bola, tak tam zostane taký malý ostrovček niekde okolo Damašku a toho západného pobrežia. Chvíľku sa vlastne počká a zaťahne sa nejaká taká ručná brzda, ošetrí sa to vlastne v Európskej únii, vyrieši sa ten problém a popri tom sa to bude masažovať proste mediálne a zase sa to akoby na chvíľu ustane dajú sa nejaké náhradné akoby obsahy. Ale čo s migrantmi? Tých nevyriešite. Tam vám ide 10 000 denne a je vysoká pravdepodobnosť, že tieto čísla budú pokračovať. Čo s týmto? To si treba uvedomiť, že to sa dá vyriešiť vlastne veľmi jednoducho. Jednak je samozrejme ten mier v tej Sýrii a jednak sa to dá vyriešiť veľmi jednoducho práve s tým Tureckom. Keby Európska únia chcela, tak jednoducho postaví Turecko pred ultimátum, že keď toto vy umožníte, tu máte alebo peniaze, že my vás budeme podporovať, že jednoducho tie tábory, že budete hostiť vlastne tých migrantov a my vám to pomôžeme. Alebo keď nie, že umožníte, že sa budete pozerať, ako tí migranti chodia ku nám, tak sankcie na vás. Čo by tomu bránilo? Čo by tomu bránilo? No bránilo by tomu, že Turci sú silný spojenec Spojených štátov amerických, lebo je to jedna z dôležitých nástupných krajín proste na Blízky východ. Takže to sa nemôže, tento scenár. Hej? A
A potom z toho vychádzajú akože všelijaké vlastne, že sa s tým nedá pohnúť. No tak dá sa, však urobíme mier v Sýrii a vlastne prinútime veľmi jednoducho Turecku. Nemohla by silná Európska únia donútiť Turecko, aby s tým niečo urobilo, že necháva vo svojej krajine vlastne prúdiť 10 000 migrantov denne vlastne ako do Grécka? No mohla. A konec koncov aj ten Dag Daniš to hovorí, že vlastne na konci toho svojho komentára, ja som to čítal na tuším aktualitách, kde hovorí, že teda sú dve akoby príčiny tej krízy. Jedna, treba vyriešiť to Turecko a druhá je teda tá Angela Merkelová. Tuto mi ľudia píšu, že stále vypadávame, že doteraz to nebolo a teraz to začalo, tak niekomu nebudeme konšpirovať, že nič strašne sa tu nerozpráva, prečo by sa tu mali diať nejaké útoky hackerské ani nič podobné. Neviem vám v tejto chvíli povedať, prečo to vypadáva, no skúste si stále len refrešovať ten prehrávač, hádam, myslím, že bude lepšie. Koniec koncov taká tá vsúka, ako vsúka, ten komentár, ktorý by ste určite aj tak nejaký priniesol v relácii o slobode, že v podstate už rozprávame hodinku a zrazu už to nebude ako rekordne krátka relácia. No však, vám to hrozí, že nesplníme to, čo sme podali. Takže by sme mali už aj vlastne skončiť. Dobre, tak skončíme. Na tejto úrovni sa tiaľ ako také doplnenie krátke. Dobre, skončíme teda, tak ale úplne jednou vetou povedzte, čo teda? Teraz, lebo stále neviem, že teda čo vy vidíte, teraz sa čo stane podľa vás, alebo čo sa môže stať? Veľmi povedzte, jednoducho. Vyzerá to zatiaľ na vnútropolitické zemetrasenie v Nemecku, kde vlastne v podstate padne Angela Merkelová. Keď bude trvať naďalej na tom, že to je teda od Boha na tanieri a Nemecko sa s tým musí popasovať, tak ako konec koncov písal aj Richard Sulík, tak je len otázkou času, kedy tá Angela Merkelová padne. Potom je to len o tom, že či zvolí nejakú ústupovú stratégiu. Konec koncov tá ústupová stratégia už nastala, lebo vidť to jednanie s Tureckom a so štátmi na balkánskej trase. To je taká akoby tá civilizovanejšia forma, že Angela Merkelová hodí spiatočku. Povie, že už sa teda nedá a musíme teda, žiaľ Bohu, musíme hodiť spiatočku. Tá horšia varianta je, že by teda v Nemecku sa naozaj prišlo k vnútropolitickej kríze, že to bude de facto, že Angela Merkelová padne dobrovoľne na silu a vlastne príde tam niekto, kto nahodí iný kurz. Ale nech už to bude tak či onak, stále tu máte v podstate 1 000 000 ľudí v Nemecku. Závisí na odhadoch, že či sú formálne alebo neformálne, ale povedzme, že 1 000 000 ľudí v Nemecku a ten 1 000 000 ľudí je momentálne vo veľmi podmienkach takých provizorných, bez infraštruktúry, s úplne zle nastavenými očakávaniami. Čiže tí ľudia, ktorí tam prišli, mali úplne iné očakávania, aké im vlastne aj najbohatšia krajina alebo najmocnejšia krajina v Európe môže vlastne poskytnúť. A čo príde vlastne potom, keď tieto sklamané nádeje vlastne sa zradikalizujú, to môžu byť veľmi zlé scenáre, tie akoby obavy tajných služieb v Nemecku. Ale tak na to si musíme počkať. Teraz to vyzerá na nejaké zemetrasenie. Môže byť aj odchod domov do vlasti. Už sa koniec koncov sa dočítal, že nejaké už sa začali. Sklamané nádeje sa pretavili do toho, že sa zbalili aj naspäť domov. Prišli na to, že proste tu nie je raj na zemi. Treba si uvedomiť, že tí ľudia zaplatili veľké peniaze, aby do toho Nemecka sa dostali. Takže doma už nie je nič asi naozaj. Takže vlastne tie sklamané nádeje budú len o to väčšie. A teraz je otázka, že akým spôsobom vlastne tých ľudí nejakým spôsobom akoby udržať na úzde. Samozrejme teraz zaznievajú vlastne výzvy, že ich treba čím skôr integrovať, ale to je strašne zdĺhavý proces a ťažký proces.
Vážení poslucháči, táto relácia má rekordne krátky čas. Skončili sme 2 minúty pred celou. To znamená, že ešte nikdy som nemal takú krátku reláciu v prvej línii. Vždy to bola minimálne celá hodina. Dnes to malo len 58 minút. Takže lúčime sa z tejto rekordne krátkej relácii s vami spolu s pánom doktorom Petrom Armanom. A po krátkej hudobnej prestávke sa budeme opäť počuť, ale už z relácie o slobode v Slobodnom rádiu a ideme lucidne snívať. Tak ak vás táto téma zaujíma, tak ostaňte s nami naďalej. Zatiaľ sa majte pekne a do počutia. Do počutia.